Aký bol tvoj prvý telefón? Mobilný? Prvý mobilný telefón bol Sony Ericsson, das taký. Jak obušok? Jak obušok. A takú anténu mal, hej, takú anténu mal. Koľko rokov si mal vtedy? 15 roky. 15 rokov, hej? 15 roky, 2005 rok to bol, 2005. Lukyho, ty jak? Ja som mal nás taký. Za anténu. A čo to bolo? Jaká značka? Motorola. Motorola, no. Taká nominovaná značka to bola. Nie, či Panasonic náhodou. Aj s anténkou. Hej. A dá s takom 2002, 2004. Ale fakt. Ty jaký si mal? A ja som mal Samsung s dvojriadkovým displejom, taký, s vysúvacou antenkou. Yeah! V roku 2001. A som mal... Siemens A35 sa pamätáš? 8 rokov. Píšte, aký telefón si mal? Takú prvý. Pamätáš na Siemens A35? No neviem, čo to bola za značka. Taký Alcatel. Alcatel? Vyzerala tak pevná linka skôr, nie? Jaký bol rok vtedy? 90. roky. 60 roky. Uvo? Ja nemám doteraz vlastný telefón. Všetko mi dali len z práci. Nemáš vlastný, hej? A prvý mi v práci dali taký čierny Motorola. Motorola? Takou výsuvnou antenkou. Farebný displej? Nie, to nie. Černo-bielý, hej? Jedna riadok? No, je to možné. A v roku asi ktorom? 1413. No dobré, a tak popravde? Vôbec netuším. Myslíš, že boli ešte 90. roky? No jasne. 90. roky. A Spoko, ty si, jaký mal prvý telefón? Ja som mal prvý Sony Siemens, neviem, či S50. A jaký? Dvojriadkový displej? Dvojriadkový displej? Asi dvojriadkový, bol to taký. A bol to môj prvý taký, že mi ho kamoš požičal asi tak na pol roka. Ja, hej? Že vlastne nebol môj. A koľko si mal rokov? Neviem, koľko som mal. Po 20-ke už som mal isto. To bolo, ja neviem, x rokov. Jaký, hej. Ale minulé 1000 ročie určite to bolo ešte. Toto bol kvíz o telefónoch mobilných a milé deti. Vážte si svojich rodičov. iPhony. Vážte si svojich rodičov, že vám kúpili Smartfóny a nedrankajte ich. A budete byli iPhony. Máte radi rodičoch a nebli sám ako.